Čaute všetci, ktorí kúkajú teraz toto video. Volám sa Marko7325. Budem veľmi rád, keď ma tak podporíte, že zahráte si so mnou Fortnite. A budem rád, keď dáme tých 50 odoberateľov a nech sa stretnem s Halkonom. Keby toto video by kúkal by Halkan, poprosím ho, nech si ma pridá. Marko7325, prosím. A dnešnou úlohou bude, keď už sa mi to 3-krát podarilo byť Godzilla. Viem, od dnešného piatku sa taký dal Epic Games, že každý deň už bude Godzilla a 5% budeme mať na to, že bude aj King Kong, asi v nedeľu. A bude asi epický súboj medzi King Kongom a Godzillou. A prepáčte, keď nebudem rozprávať, lebo to znamená, že sa sústredím k hre. Áno, nie som najlepší hráč sveta. A veľmi ma podporíte lajkom a odberom. A nebude každé video zakončené svinom. Viem, som loser, keď teraz toto poviete. No nevadí, ideme ďalej. Som nemal shieldy. Toto nemusíte vidieť. No čo pridali nové do shopu? Do Battle Passu. Godzilla. A dnešným, jak som už hovoril v úvodzovkách, že dnešným cieľom bude byť Godzilla. Horko ťažko. Áno, som na Slovensku. Ale trošku aj rozprávam česky. A zatiaľ, keď je to iba prvé video, merch nemám. Takže nechoďte nikam. A budem rád, keď toto video dopozeráte až do konca. Yes, máme korunku. Free korunka. A na jeden damage nám dali rozbiť ohne, že keď si raz už zapáliš, už neurobíš. A najlepšie miesto, keď chcete byť Godzilla, sú pumpe. Na pumpe byť a čakať s autom. A keď už bude, a najviac v tejto lokácii sa zvykne spawnovať Godzilla. A my padneme sem. Ešte aj auto tu máme. Tu sa môže spawnúť Godzilla. Tu, to malokrát a veľakrát tu. A keď sa nám to spawne tu, tak sme v prdeli. A keď niekto to pozerá rodič, tak prosím do komentárov nepíšte mi toto, že fuj, ble a také. Dobrá šatkánka. A toto je ľahké akačko a tvrdé. Keby potreboval to vedieť.
Viem, že už od Aukana to viete, ktorí pozerajú Aukana. Ja teraz robím len prosto bez prostosti. Tak, a tu vám to ukazuje, že za chvíľu bude Godzilla. My potrebujeme veľa materiálu na tú Godzillu. Našou prácou bude byť Godzilla alebo zabiť. Ale nemusí toto video byť celkom také dobré, lebo to neviem, či sa mi to podarí, keď mi to dá na 1000 metrov. No ešte koľko to tu bolo? Je 52. Marko, už mi šmíka ruka. Ale chodte si rýchlo zahrať tie autové hry, lebo teraz to maximálne neviem, lebo môžete získať takéto auto, k tomu frigumy, také. A hovoril som, 1000 metrov do mňa to nestihneme. Hovoril som, že v tom lese je najviac. Ale prepáčte mi to, ale to nemáme čas stihnúť. A my sa teraz sústredíme na tú Godzillu, lebo viem, že niektorí ju neznášajú, že je slabá. Áno, je to slabá Godzilla, ale ja ju využívam na friky. A to nestihnem ani keby som by chcel. Hovoril som. No, ale skúsim aspoň zakilovať. No. A my zase nemáme na toto náboje. A trafáte jej do chrbta. A zozadu choďte, lebo vpredu vás nájde a je po vás. Marko, už sa mi to šmíka. Už to môžeme stopnúť. Marko. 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 Už to môžeme stopnúť. Marko. Už to môžeme stopnúť. Marko. Môžem to stopnúť. Marko. Marko. Môžem to stopnúť. Môžem to stopnúť. Iba ukáž. Nechcem, aby toto sa vám stalo, že teraz nezomrem. A nemám náboje.
A keď už sa to vám toto stane, takže ste už dead. A ja sa nebudem vzdávať. Au, som dead. Ale ideme to vyskúšať s mojim jedným kamarátom. Či sa nám to Už to podarí. môžem.